piatok 8. septembra privítalo FK Pohronie na domácom trávniku Slavoj Trebišov. V 7. kole sa stretlo 12. Pohronie s posledným Trebišovom. Do zostavy domácich pribudla aj staronová posila Samir Nurkovič. Pohronie nastúpilo v základnej zostave Urmínsky, Župa, Nosko, Pitner, Prikryl, Ďungel, Frimel, Nurkovič, Garaj, Paraj, Sojka. Pred 864 divákmi rozhodoval Nemeček. V minulom kole odohrali naši Smolný zápas na Interi, kde prehrali až gólom v 90. minúte 1-2. Prvú šancu mali hostia a v 7. minúte strieľal domáci Garaj vedľa. Ďalšiu šancu mal Marek Frimel v 9. minúte. V 11. minúte vnikol do 16. Richard Župa, kde ho fauloval hráč hostí Lukáš Jacko. Rozhodca Nemeček potrestal hosti žltou kartou a nariadeným pokutovým kopom. Marek Frimel penáltu premenil a v 12. minúte viedlo FK Pohronie 1-0. Ďalšia šanca prišla v 14. minúte, ale Frimel na center nedosiahol. V 16. minúte centroval Župa. Lopta sa dostala k Lukášovi Garajovi, ktorý prestrelil všetko, čo mu stálo v ceste. FK Pohronie viedlo už 2-0. V 36. minúte to skúsil z diaľky Samir Nurkovič. Brankár hostí Kolbas však vyrazil a následne neúspel ani Ďungel z dorážky. Ďalšiu veľkú šancu mali domáci v 44. minúte. Richard Župa vysunul Petra Ďungela. Ten však z oči v oči brankárovi hostí neúspel. Prvý polčas sa skončil za stavu 2-0 pre domácich. V druhom polčase najprv nepresne strieľal Nurkovič. Prišla 49. minúta a center Paraja našiel Frimela. Ten prihral pred bránu Petrovi Ďungelovi, ktorý zvýšil na 3-0. V 54. minúte bol v 16. hostí faulovaný Marek Pitner. Rozhodca ani tentokrát nezaváhal a nariadil pokutový kop. Loptu si postavil debutant Samir Nurkovič a nezaváhal. Hráči FK Pohronia viedli 4-0 a staronová posila FK Pohronie mala za sebou úspešný debut. Po štvrtom gole domáci kontrolovali zápas a žiadna zo šancí na oboch stranách nepriniesla ďalší gól. Zápas sa tak skončil jednoznačným víťazstvom FK Pohronia 4-0. V prvom rade blahoželám trénerovi a mojemu kolegovi k víťazstvu. Myslím, že super vyhral zaslúženie 4 pekné góly. Je pravda, že ktoré aj po našich hrubých chybách. Zápas nebudem rozoberať. Je pravda, že nechcem to ako ospravedlnenie, ale v podstate spred týždňa nám chýbali 5 hráči z základnej zostavy. Ale to nás určite neospravedlňuje. Momentálne som plný emócií po zápase a nechcem to rozoberať. Nehnevajte sa na mňa jednak zo zdravotného stavu a jednak by som možno niečo povedal, čo by som potom ľutoval. A toto nechcem. My sme mali ťažký týždeň na Interi, sme dostali gól v nastavenom čase a celý týždeň sme sa dávali psychicky do poriadku. Pomohol nám rýchly gól
Takisto sme dosť skoro išli do vedenia 2-0. Neboli sme pokojní. Tá hra v prvom polčase sa nám nedarila. V druhom polčase sme to prelomili tretím gólom, sme sa upokojili, potom sme už kontrolovali hru a dotiahli sme zápas do víťazného konca. Zápas sa nám výsledkovo vydaril. Pre nás je každý domáci zápas futbalový sviatok a sme za to vďační, že to dnes takto skončilo. Pomohli nám v podstate staronoví hráči v zostave, Samir Nurkovič a Peter Džungel. No a verím teda, že nás to nakopne do lepších výsledkov a do lepšej hry. Tréner Foltán zhodnotil aj hru jedného z mladíkov v zostave, Richarda Župu. Tak ako každý mladý hráč strieda slabšie okamihy s tými lepšími a potrebuje v tej výkonnosti sa určite stabilizovať. Potrebovali sme doplniť práve tento post ľavého obrancu, aby tam bol hráč aj konštruktívnym smerom dopredu, ktorý to má na svoju silnú nohu. A zatiaľ sa chytil, pravidelne hráva, tak verím, že mu to vydrží. Už v stredu čakajú hráčov Pohronia povinnosti v slovenskom pohári, keď nastúpia na pôde Eška FC Vidrany. 16. septembra odohrajú zápas vonku v Komárne. Najbližší domáci zápas odohrá FK Pohronie v piatok 22. septembra o 17. hodine, keď privítá AFC Nové Mesto.